Ahoj, čau kamarádi. V poslednom čase nestíham natáčať videa, lebo zaobstaral som si novú hračku. A kľudne teraz si môžete tipnúť, že čo som si zaobstaral. Pozrieme sa na komín. 4,6, možno 5 stupňov, tak maximálne. Čiže po niektorí už asi ste tipli si správne, že čo som si zaobstaral. A je to infračervená kamera. Nie je to žiadna spolupráca a kúpil som si tú najlacnejšiu infračervenú kameru z Alzy. Nejakých 250 eur to tuším stojí. Pripája sa to normálne na mobil. A toto video natáčam preto, lebo mne sa to náramne páči. Ja si myslím, že je to lepšia kamera ako nejaké tie kamery z Číny, čo dostávajú youtuberi ako spoluprácu. Za tých 250 eur je to slušná kamera. Teraz mám tam nastavený nejaký režim, mimochodom určite teraz nie je deň, ani skoro ráno nič, toto je absolútna noc. Ja nevidím si vôbec pod nohy, takže naozaj toto je úplná že noc a je tam teraz nastavený režim, že tie najchladnejšie objekty sú biele, čiže obloha a tak ďalej. A sneh, lebo máme tu ešte sneh, čiže toto je biele a tie teplejšie objekty sú čierne. Čiže je to ideálny režim na sneh. Vyzerá to tak, ako keby ste boli cez deň vonku. Každopádne môžeme si tak v rýchlosti prehnúť nejaké režimy. Toto asi nie je také zaujímavé, ani tento. Ono samozrejme si môžete nastaviť tie farby, aké chcete. Toto je zase opačný režim, ako som mal pred chvíľou. Ale cez zimu, cez sneh sa mi zdá asi najlepší tento režim. Čiže teplé objekty sú jednoducho čierne. Preto som aj meral ten komín a tam je asi susedov komín. Mám 5 stupňový komín. Dobre, čiže keď je záujem o nejakú recenziu na toto video, na túto kameru, tak napíšte pod video. Inak ako dôkaz, že je tu tma, tak si to môžem prepnúť samozrejme na originál kameru v mobile, aby ste videli, že je tu tma a dám si, toto je originál kamera v mobile. Vidíte? Totálne nič. Samozrejme, obe kamery sa dajú spustiť naraz, len si to potom musíte nastaviť, aby to zodpovedalo. No dobre, z tohto videa to je všetko a čus pri nejakom normálnom videu.